Ja som vám slúbil, že dnes budeme mať v štúdiu aj hostí. Hostia už prišli, je to kapela Bod Omylu a ja vás veľmi pekne vítam a o chvíľu sa s nimi aj porozprávame. Host v štúdiu Rádia Liptov. Takže chalani, vítajte u nás ešte raz v štúdiu, vítajte na Liptove, kapela Bod Omylu zo Žiliny, z našeho krajského mesta. Ahoj, zdravíme všetkých poslucháčov Rádia Liptov. Tak chalani, povedzte nám prosím vás na úvod, na začiatok, čo ste za kapela, kde ste vznikli, ako ste vznikli, prečo ste vznikli? Veľmi zložitá otázka asi hneď takto na úvod. Ťažko to definovať, čo vlastne hráme, dá sa povedať, že to je melodický rock, ak by to tak niekto chcel nazvať. Sú tam prvky popu, sú tam prvky alternatívu, elektronické prvky, takže je to taká rockový mix. Hlavne chceme hrať asi dobrú muziku. Pochádzame zo Žiliny. Fungujeme 5. rok, ale v podstate až tento rok sme zmenili zostavu a vlastne k nám prišiel aj práve náš nový bubeník Kubo. Kubo, ja som takisto Kubo, takže Kubo. Veľmi rád ťa tu vidím, veľmi rád ťa tu počujem. Povedzte nám ešte chalani, ako vlastne vznikla tá vaša kapela, nejakú tu je históriu? Tak to asi musím opäť ja, keďže ako si to nepamätám, no tak vznikali sme v podstate ešte ako taká kapela pre zábavu. Nevravím, že teraz nás to nebaví, ale vtedy to bolo hlavne o tom, že sme si chceli zahrať, čiže partia kamarátov, ktorých bavila muzika, asi taký ten klasický príbeh, čo je za každou kapelou. A v podstate postupne sa to vyvinulo na niečo, čo je to dnes, že snažíme sa robiť tú muziku čo najlepšie, ako sa dá. Robíme nové skladby, snažíme sa koncertovať, takže postupne to takto všetko sa nejak vykryštalizovalo. Čo, nejaké úspechy máte už za sebou, nejaké úspechy, nejaké ocenenia? Asi práve teraz sa tak trochu rozbiehajú, ak to môžeme nazvať úspechmi. Povšimli si nás napríklad na portáli Benzon.cz, kde práve jednu zo skladieb, ktorú tu dnes zahráme, Cestovku hviezdam, vybrali ako tip týždňa, v podstate aj s nami ako kapelou, čo si veľmi ceníme, že vlastne redakcia si nás všimla spomedzi všetkých kapel, ktoré tam sú zaregistrované, čo je celkom veľké číslo. A snažíme sa na tom budovať, sme veľmi radi, že nás vlastne takýmto spôsobom si povšimli a makáme na sebe ďalej. My vám budeme držať palce, ty si spomenul už pieseň s názvom Cestovku hviezdam, my ju máme pripravenú v našom playliste, teraz si ju zahráme a potom budeme v rozhovore pokračovať ďalej. Host v štúdiu Rádia Liptov. My pokračujeme v našom dnešnom rozhovore, našou dnešnou návštevou je kapela Bod Omylu zo Žiliny, takže chalani, vítajte teda ešte raz. My sme si ju zahrali, vašu pesničku Cestovku hviezdam, ale poďme sa porozprávať aj o niečom novšom. Viem, že máte nový single, ku ktorému ste dokonca natočili aj klip, tak povedzte nám niečo viac o tejto piesni. Tak je to jedna z dvoch piesní, ktorá vlastne vznikla po mojom príchode, to znamená po decembri minulého roku. Chceli sme niečo odlišné od pôvodnej tvorby, čo chalani vlastne robili predtým, než som prišiel a predtým, než aj ostatní chalani nejak hudobne dozreli, aj vlastne sme sa stretli ten správny čas, sa dá povedať. A snažili sme sa urobiť niečo a myslíme, že sa nám to aj celkom podarilo vzhľadom na odozvu, niečo, čo sa trošku odlišuje od tej takej klasickej rockovej štruktúry. Chceli sme tam, ako je aj počuť v tej skladbe, keď si ju pustíme, že sú tam prvky funkovej hudby, je tam dosť elektronického podmazu a sú tam prekvapivé pasáže. A takisto aj v tejto skladbe, ktorá akurát dohrala, tak v nej je časť, ktorá vlastne celá druhá sloha je rap normálne, ktorá je hip-hopová, takže to sú také nové motívy. V podstate sa dá povedať, že tými dvomi skladbami sme chceli tak trochu aj ukázať, ako by mohla vyzerať naša budúca tvorba, čiže keď sa bude pracovať na albume, pretože obe sú od seba diametrálne odlišné. Tá tvrdšia skladba má úplne iné prvky, tá mäkšia skladba je úplne iná opäť, čiže sa ukazuje, že môžeme ísť dvomi smermi, vieme hrať tvrdšie, vieme hrať mäkšie. Samozrejme, že musíme mať hlavy dole a hlavne na sebe pracovať v prvom rade. Tak naozaj, budeme vám držať palce a tešíme sa aj na ďalší album. Povedzte nám ešte niečo viac o vašom turné. Vy začínate teraz v Ružomberku? Teraz v Ružomberku začíname. Vlastne máme prvý koncert dnes v klube Panoptikum. A spolu s kapelou Fishing Strip pôjdeme potom ďalších 13 koncertov v Čechách a na Slovensku. A dnes vlastne v Ružomberku nám zahrajú pred kapela Levande, ktoré veľmi pekne ďakujeme a tešíme sa na ich koncert. My sa takisto tešíme na váš koncert. Chalani, ja sa vám chcem poďakovať, že ste si našli čas a že ste prišli sem ku nám do štúdia Rádia Liptov a teším sa už na budúcu návštevu, keď prídete opäť s niečím novým. Ďakujeme pekne. Takže, milí naši poslucháči, toto bola žilinská kapela Bod Omylu a my si teraz zahráme vašu spomínanú najnovšiu pieseň. Host v štúdiu Rádia Liptov.